Dobrý deň, prajem. Sieť pred 10 týždňami predniesla návrh, aby mali veritelia Váhostavu dostali podiel na budúcich príjmoch Váhostavu až do doby, kým im nebude uhradených 100% roboty, ktorú pre firmu pána Širokého odviedli. 2 mesiace predstierania vládnej väčšiny, že sa jej to nijako netýka, môže mať dva dôvody. Jedným je úplná ľahostajnosť voči malým stavbárom a tým druhým možno snaha pomôcť majiteľom Váhostavu vytunelovať zo spoločnosti, čo sa ešte dá. Prípadne obidva dôvody naraz. Takmer týždeň odvolávania opozičného podpredsedu parlamentu je tá istá taktika. Opäť, bude to len pubertálny záchvat pomstychtivosti, alebo je to znova pokus dať majiteľom Váhostavu odklad na to, aby si ochránili svoje vlastné záujmy na úkor záujmov malých stavbárov a rovnako tak aj štátu. Pozrite, keď mal problém PES bývalej pani ministerky Tomanovej, tak predseda vlády neváhal a zo dňa na deň zvolal mimoriadne zasadnutie vlády. Teraz chodil dlhé týždne ako okolo horúcej kaše a dával si pozor na jedinú vec. Aby žiadnu požiadavku neadresoval hlavnému výnikovi, pánovi Jurajovi Širokému. Andrej, doplň ma, prosím ťa. Pán predseda vlády cez víkend hovoril o tom, že by mal niekto prísť o občiansky preukaz. My sme presvedčení, že ak by mal niekto prísť o občiansky preukaz, tak by to mal byť pán Široký, človek, ktorý sa k celej kauze ešte vôbec nevyjadril, nie je schopný 2 týždne sa stretnúť so svojím manažmentom a človek, ku ktorému predseda vlády nevzniesol ani jednu jedinú požiadavku. A my sme presvedčení, že ani nevznesie, a len sám on vie prečo a preto to my urobíme zaňho. Pán Široký, toto je váš účet a tento účet si musíte zaplatiť vy. A zrejme je z čoho a preto vás vyzývame, aby ste predali svoje majetky, aby ste predali tento hotel, pred ktorým stojíme, vily na Bahamách a sme presvedčení, že z tohto by sa dali uspokojiť všetci malí veritelia. Ja sa ešte vrátim k tomu, čo sa ide diať tento týždeň. Už to trvá takmer. V parlamente to bude trvať minimálne 4 dní. A je to tá stará politika v tej najtradičnejšej podobe. Výhovorky na minulosť, vyhadzovanie si na oči veci, ktoré sa stali pred 10 alebo 15 rokmi, absolútna ľahostajnosť voči reálnym potrebám ľudí, ktorí potrebujú pomoc. Nemeníme sa na tom podieľať. Samozrejme, že žiadny z našich poslancov nepodporí toto zástupné odvolávanie opozičného podpredsedu parlamentu. Jediný liek, ktorý na to vidíme, je kompletná výmena celej politickej generácie, ktorá zlyhala pri správe Slovenska. A toto je tiež ten príklad. To, že 2 mesiace sa predseda vlády tváril, že sa ho to netýka a nebol schopný adresovať jedinú požiadavku voči človeku, ktorý podpísal tie zmluvy, ktorého firma podpísala tie zmluvy, tak je buď totálna neschopnosť, alebo je to naozaj aktívna pomoc a hľadanie odkladu preto, aby sa z tej firmy dali odniesť ešte veci, ktoré tam zostali. Ukáže tento týždeň, či bude predseda vlády schopný pridať sa k našej výzve a podporiť riešenie, ktoré okamžite nastolí rovnováhu v právach a povinnostiach všetkých aktérov. Lebo ak teraz to riešenie má spočívať v tom, že niekto v mene štátu vezme dlh pána Širokého a premení ho na dlh občanov Slovenskej republiky, tak tam nie je ani rovnováha, ani spravodlivosť.